in an angel boy, in the doorway boy. She was a lipstick boy, she was a beautiful boy, and she is boy. And all in your inner space boy, your head. Ahoj, Musti. Ahoj. Odkiaľ pochádzaš? A ako dlho hráš v tomto klube ako rezidentný DJ? Ja som je Turek, odchádzam z Istanbulu a ministýr hrám od začiatok. To znamená nejaký, za chvíľu bude 6 rokov, 6 rokov hrám ministry ako rezident. Keď človek je rezident na jeden klube, musí vymyslieť veľmi globálne. Ale jasné, že nehrám ako taký veľmi obyčajný veci. Viac hrám klubový sound, kvalitnejší, luxus. Najlepší house, luxus, royal, tipto. Takže dneska si poprvýkrát hral v klube Ministry of Fun. Mohol by si nás zhodnotiť, ako sa ti hralo, ľudia, pocity tvoje celkové? No, dnes som tu bol prvýkrát a ja som vedel teda, že do čoho idem. Možno trošku hudobne som nevedel, že do čoho. Ale čo sa týka klubu, priestoru, zvuku, svetel, toto je jeden z najlepších klubov na Slovensku, takže pre mňa to bola takým svojím spôsobom aj výzva. Mohol by si nám povedať, ako vnímaš trend za progresiu v súčasnosti a do budúcnosti? Tak v súčasnosti si myslím, že na Slovensku, alebo teda hlavne na tom západe, prežíva taký ten svoj možno menší, možno väčší boom. Chodia sem veľké mená, čo je dobré pre túto hudbu, pre túto kultúru, pretože sa dozvedajú o tom aj ľudia z ďalších kultov Slovenska a ja mám pocit, že pomaličky sa to šíri aj do ďalších krajov, pretože či už ja, alebo ostatní chalani, ktorí sa tomuto venujeme, tak sme pozývaní do iných klubov mimo Bratislavu a ľudia už začínajú chodiť, už tomu trošku ako keby prišli na chuť. Takže ja si myslím, že ešte tak rok, dva a mohlo by to byť už na takej ozajstnej úrovni, že naozaj to bude plné kluby a tak ďalej.